To prvé, čo pošleš domov, sú tí, ktorí majú strach. Bratia moji, teraz spravíme si takú malú prestávku, pauzičku na to, aby sme si každý zamysleli o svojom živote. Máš z niečoho strach? Máš z niečoho obavy? Máš o niečo obavy? Máš, bojíš sa, že to tam a tam nie tak dopadne, to a to nie tak bude, o to a o to prídeš a tak ďalej a tak ďalej. Brat môj, musím ti povedať, ak nájdeš v sebe strach, Boh ťa nebude vedieť používať v duchovnom boji. Ja som práve v týchto dňoch, komu si hovoril, choďte sa opýtať mojej manželky. Ona je 46 rokov mojou manželkou. Každý deň a vo všetkých životných situáciách bola so mnou. A opýtajte sa ju, či niekedy videla v mojich očiach strach. V nejakých okolnostiach. Ja sa nechválim. Ja len hovorím, že aká je to veľká milosť, keď človek už dávno zomrie, a už nemusí sa báť ničoho. Ja som raz vystúpil komárne v zbore a povedal som, chcem vám oznámiť, bratia a sestry, že brat Varkoci Alexander zomrel, ale neviem ešte, kedy bude pohreb. Tak sa na mňa dívali a mysleli si, že proste švitorí. Proste, čo tento človek hovorí? Ale ja som presne vedel, aj prečo to hovorím, aj že aký to má hlboký duchovný význam, že ak my nezomrieme preventívne, rozumiete, jednoducho v tých kvalitných situáciách, ktoré sú kritické, sa nesprávne rozhodneme. Lebo strach nám nedovolí proste sa rozhodnúť tak, aby sme išli tou priamo Božou cestou. A jedine vtedy, keď sme tak ako Rímanom 12. kapitole, 1. 2. verš poznáte, prosím vás, bratia, teda i sestry, pre rôzne milosrdenstvo Božie, aby ste oddali svoje tela v živú obeť Bohu. A neprispôsobujte sa tomuto svetu. Ale premeňte sa vo svojej mysli. Aby ste vedeli skúšať, čo sa Bohu ľúbi, čo je dobré a čo je dokonalé. Teda, ak my nezomrieme, v strachu človek nevie sa správne v živote rozhodovať. No, ak máš strach o svoj majetok, ak máš strach o to, čo si získal, ak máš strach, že niekto ťa obere, ja neviem, o dom, o chatu, o pozemok, o peniaze, oba, proste banket, proste jednoducho, určite nebudeš vedieť, že prídeš k takému kritickému bodu v svojom živote, kde proste ten strach na nejaký spôsob ovplyvní tvoje rozhodnutie a ty budeš skúšať, čo sa Bohu ľúbi, ale už to nebude dokonalé, lebo tam stupňuje, všimnite si, Rimanom 12.1.2, tam v tom druhom verši tam stupňuje, čo je Bohu ľúbe, čo je dobré a čo je dokonalé. Proste to sa graduje. To sa graduje. A chceš tej najvyššej, tej vrst, teda v tom Božom hodnotení zotrvať v Božích očiach, tak ty musíš, podmienka je zomrieť. Položiť svoj život na oltár. Pavel apoštol Galaťanom 2. kapitola 20. verš hovorí, s Kristom som spolu ukrižovaný, proste s Kristom som spolu zomrel, nežijem už ja, ale žije vo mne Kristus. Teda toto v nás vymedzí strach. Niekto sa ma pýta, ty sa nebojíš o svoje deti? Ja mám, teraz sme sa na Vianoce zišli, 21 ľudí, len tá moja najbližšia rodinka. Žena, deti, nevesty, proste a vnúčatá. 21 ľudí.
Niekto má len jednu vnúčku a trase sa, proste dostane horúčku, jo, proste pán doktor. No a jednoducho, predstavte si, máte 8 vnúčiek, máte 6 detí, 8 vnúčiek a ešte ďalšie vnúčatá prídu na tento svet a ty by si sa bál o tú svoju budúcnosť, o tú budúcu tvoju generáciu. Za to takto detailne hovorím a veľmi vás prosím, ak niečo zo svojho života poviem, neberte to, prosím vás, že sa tu chválim. Ja sa nepotrebujem pred nikým chváliť. Ja, proste, ak ma nebude chváliť môj pán, tak to všetko ostatné je len kamufláž. Hej? Teda, ja len preto, aby ste veci lepšie pochopili, aby ste trošku ako cez okno nahliadli dnu do toho života viery, ktorý mi pán odhalil. Teda tá prvá vrstva, a to je veľmi veľká vrstva ľudí, proste je tých, ktorí sa boja. To je jedna tretina. Tam koľko? 22 000 ich odišlo. Ešte viac ako teda, ešte viac. No, takže 22 000. Teda najväčšia vrstva je ľudí, ktorí nezomrú sami sebe.